Vážené dámy, vážení páni, tak podarilo sa nám, s čím sme ani nepočítali. Chcel by som na začiatok povedať jednu vec. Prišli sme do politiky, sme nováčikovia, ale chcem aj týmto prostredníctvom vás odkázať, že keď sme raz niečo ľuďom slúbili, tak to dodržíme. A keď raz niečo poviem, tak to splním. Povedali sme, že budeme sa snažiť chrániť rodiny, ľudí a hlavne skupiny obyvateľstva, ktoré sú najviac postihnuté. To sú matky s deťmi, to sú rodiny, to sú dôchodcovia. Samozrejme, absolútny prím dávame na tie exekučné amnestie. Nedáme pokoj, pôjdeme potom znova to predložíme ten zákon. Chcem byť za ministrom financí pánom Kažimírom to otvoriť. Ale teraz sa nám podarilo samozrejme jedna fantastická vec. Dali sme pozmeňovací návrh zákona v rámci odmien exekútorov. Ale len chcem povedať, že aj keď sme v opozícii, tak keď vytvoríme ten sústredený tlak, keď sa nevzdáme, keď proste nekapitulujeme a nepovieme si, však to je jedno, sme v opozícii, kašľa na to. Nie. Práve, že nie. Je to veľmi dôležité, aby sme tlačili na koalíciu, aby sme tlačili vôbec na mienku ľudí, že sa to dá urobiť, že sa tie veci dajú zmeniť a preto sme tu a tie veci meniť budeme. Ďakujem.